Čaute ľudia, som tu zasa ja, Mr. Citron. A Max Weber. Takže toto je náš prvý let's play, aj video a vybrali sme si, že to bude zo serveru Minecraft.con. Áno, a ešte pre informácie, že keď chcete, tak no, že keď sa vám to video bude, že strašne že páči, no alebo že troška, tak nám, tak nám nechajte like, no alebo subscribe, to je ako odber a to je vlastne všetko a my môžeme ísť na to hrať. Dobre, takže kade sa vybereme? No, môžeme ísť tuto. Počkaj, takže... Tam je voda, ale tam... nožičky, aby sa mi nezlámali. No, aj mne. Už sa... Pozor! The jumper. To bol parkour. Jaké parkour? Aha, prasiatko. Dávaj. Ty. Kto má šunčičku? Ja? Ty si zlý. Chlapec. Ja viem. Kde si zmizol? Šiel som do domčeka, ale to mi asi na nič. Aha, to ti je na nič. To je tvoj majetok, čo sa ho považuješ? Krava! Krava! Nehovor. A ja mám len 2 srdiečka. No, ja mám ešte všetko. Lenže ja som urobil ten môj fajnový parkour, ktorý sa mi tak vyplatil. Kill. Pedro. Vlastne len my dvaja. No aspoň na žiadnych hráč, no nemôže sa zabiť, takže Počkej, to je tá to je výhoda. teraz dobre preto, lebo my keď budeme chcieť ísť spať, akože, vieš, tak bude ráno. No tak bude deň, no. Niekto tu nemá rezidenciu. OK, takže máme čo papka, takže... Ja som si zobral pár melónov tu zo záhradky nejako. No, tam je creeper, to ne, ale teraz musím nájsť Mondrejo, ale to dám asi TPA. Mr. Citrona. Mondery. To je moje minulé meno, keby vás to až tak moc zaujímalo. Potom, kebyže tu vidíš rozsekané melóny, no tak to bol duch. OK. No prvý, díky. Aha, tohto, poznám hráče, čo toto zasadil, ale česky sa hľadajú to, lebo to je... Jori sa mi zdá, že to je. Nie, to je... Česká ide. Nie, to je Janošek a to bola baba, čo tu hrala a ja som s ňou hral let's play, takže... Dobre, takže kade ideme? Kde si zmizol? Ty si ale rýchlej. Ja som že hore a no, tak mali by sme sa tam takam pohnúť, no, lebo je tma a je tu práve Enderman a to by som nechcel rástať, no, lebo to zabíja. Potom, keď chceš, mám nejaké tie melóny. No, ja mám za 3 steky a jedno šumčíčko. Lenže ja mám stack aj niečo melónov. Ale, no, OK, tak požiadam, ale... No, tak zostan tu, neutekaj. Alebo ešte, buď si spravíme lodno, alebo budeme plávať. Neurobíme si dám niekde tu? Aha, nie, tu radšej. Ja idem plávať. Že pôjdem na nejaký blízky breh a tam, keď to bude, tak tam si... našiel som takú loďku. Fakt? No, to za pritom... A pri tom malom ostrove a malá lodička. Pôjdem si pre... na parku. Ahoj. Je tam ešte jedna? Takú pohľadám, zatiaľ tam bude, ja sa vrátim. No tak choď ďalej, ja keď dám potom na teba TPA. Alebo, zatiaľ si tam nasekaj dačo, taký piesok na toto, na sklo, keby stavali dom, takže... Tu je taká pás, lebo tu si niekto niečo staval, to nič. Potom, keby vás to až tak moc zaujímalo, no tak tento Minecraft.con, to je náš server, len sa nám to zdalo také najlepšie pre náš let's play, lebo tu není vôbec žiadni ľudia, tu nie sú teraz, lebo oni nevedia, že sme dali preč whitelist a teraz je to vlastne tak pre nás sám. Takže IP by malo byť v popisku videa, takže sa môžete v pohode jointnúť. A potom nemyslíte si, že máme nejaké OP, to vôbec nemáme, lebo ja nemôžem dávať ani kick, ani nič. Mám OP, ale za iného hráča, negivujeme si nič, je to úplne spravodlivé. OP, že až sa hrá a potom až keby to môže úplne, že zaujímalo, no ale to by ste aj tak zistili, no tak vlastne ja som práve za Max Webera
ale moje práve meno je, že je Relix a ja som majiteľ toho servera. Ale v reálu sa nevoláš Relix, jak sa voláš v reále, To vám poviem až potom. Dobre, takže keby vás to zaujímalo, takže moje meno v reáli je Lukáš A moje Niko. Dobre. Takže už tak viete. Ešte, jak dlho ti to bude trvať nájsť nejaký ostrov? Asi také 2 minútky, no lebo práve som jeden našiel, ale tam už má tak do dom, takže tam asi ne. Ale mám jednu loďku tuto pri brehu, takže tam by si mohol ty nasadnúť a mohli by sme ísť, takže daj to pán na mňa a ja ťa zostane sa a sa tam príjmem. No, potvrď. Davaj. Sorry. No, kde vidíš Tomáš, loď? tam máš, tam máš loďku. No už si na nej? Nie. Hej! Na ňu sa nedá nasadnúť. Čo? Je retardované. To však sa ibe. Hej, to som ja! Prestaň! Ja som nevedel. Ďakujem. Je to znova ona. Čakaj. No choď, no. Tam, kde idem ja. Dobre. Kde? Aha, dobre. To. Dobre, ja mi to jasno. Rovno. Som, áno. No ne. A do boku. Sprostý. To kto? Neviem, oktopus? Počkaj, a sú vôbec zapnuté zvieratá? Alebo potvoráci? Radšej stoj, no lebo pozri. Ja ťa ani nevidím, kde si. No, lebo má short a takto ma práve vykyblil. To je oktopus, to oktopus každého vykyblí. Ako vždy. Pekné. To je od neho neslušné. No len to je hrozné, že tu není žiadne drevo, ale asi... Bohužiaľ, rozbrúvam tento dom, je mi to moc ľúto. Ale potrebujem aspoň 6 diel, no lebo musím si spraviť aspoň troška loď. No, mám práve 4, takže ešte potrebujem troška vácej a môžem si spraviť loďku a ísť možno za Monderim a už ma dosť neodbehol. Za citrónom. No, sorry, za citrónom, lebo Monder je dosť ťa obľúbené meno, takže ja som ho stále používal, takže si ho formílim. Sorry. Rádi. Diváci. To je čo za more? Počkaj, idem F3. No, to je oceán. No, to mi mohlo docvaknúť, no. No, tak dajte na mňa, ja si tam pri tebe dám tú loďku, lebo nikto nevidí, že kde si. Ty máš ZTP na mňa. Sorry. Ale teraz neviem, že či to je moc dobrý nápad. Prečo? Preto, lebo... dobre. A to vypadne ma ja z tej loďky, že? Nie. Nie? No tak dobre. Kde si zmizol? OK, tu stoj a ja... Čau. Nemáš loďku? Mám. Ale ja som... Aha, to si... No teda... Vlastne ja ťa vidím, no ako si bez loďky, takže... No davaj. Choď tým smerom. Ahoj. Jedinci sú... Takže hráči, to som ja. Čau. Ahoj. Mám v ruku len krásny pekelný meč. A teraz mám v ruke seed. Nie. A ja mám práve v ruke vúslab. A palíčku budem búchať do citróna. Moje voľbo je rýchlejšie, ako tvoje. Vážne, ukáž. Skoro. A vidíš? Nie, no lebo ťa vidím, no ako stojíš na jednom mieste, takže to bude asi mňou. Ne, vidíme takisto, skoro. Áno, no ja sa sama ani nevidím. No teda vlastne teba ne. Nikdy ťa nevidím, a vidím ťa stále vzadu. Ja už som pre tebou. Prepačte diváci, že nevieme nájsť jeden posledný. Tu už je. Kde si? Aha. Tam je ďalšia loďka. A je vo vzduchu. A tu je jeden dom. Dobre. OK, ja už som na brehu, takže môžeme ísť, ale... Ide taká...
Tu bola prázdna loďka išla, ale potom tam už bolo Mr. Citron. To kde ma vysadilo, ty vole? Toto? No, Haló? áno, ja ťa vidím, ale však ja som bol v tej loďke. No, aha, To je trošku nereálne. nemilé od nich. A ten malý ostrov. Opa, skáčem do vody. Opa, Gangnam Style. A tu je ďalší tým. Ten strom. Zaujímavý tvar. Troška Obyčajný. buchaný. Trocha obuchaný. Jasné. Tá kôra je tak čarovno zelená. Idem si robiť strom. Nedá, pardon. Idem si robiť strom. Čo no, ty ho ideš pokácať. No, s rukou. Ty si ale pašák. Ty už nemáš si... ja som našiel bambuš, teda sugar Ten sa zíde. canes. Ten sa zíde. Ja viem, ten sa zíde moc. Sugar canes. Ty vole, ináč tento diel už má celkom dosť. No, to má... cake! To tam bolo akože len tak? No, tu... A tu som... A práve jem. A chutí ti asi, čo? Strašne. Pá. Ježiš, ľudia, takže ja neviem, kde by sme sa asi mali usadiť. Lebo toto... No takže prvá časť bude asi o tom, no ako si hľadáme ostrov. Asi tak. A sapling sem nevrátiš, no ty si čo za človek. Ale toto by sa šikol nejaký les. No, to áno. Takže, čo by som tak navrhol? Ale sú zapnuté zvieratá? Áno, veď tam bol prasa. Pozriem sa ešte na varpy. Ale však to sú fakt tu len tie dva varpy? Není to nejaké iná príroda? Je tu varp, voľný svet. Ale však to je tento, nie? Ale, počkaj, idem na nový svet. Nie, voľný svet je dačo iné. Mám dať na teba TPA? Zatiaľ musím skontrolovať, že či sú tu zvieratá a aj zvieratá tu tuším nejsú, ale sú tu zatiaľ zombíci, ale možno to lebo tu by sme sa možno aj mohli usídliť, lebo si môžeme spraviť aj veľkú resku, takže to je zatiaľ super. A sú tu zvieratá, mám prasa, takže možno TPA. No. Ale práve mi to prasa leze na strom, to není dobré. To je ale rýchle prasa. Dobre ľudia, takže už sme Sa to už začína. Čo? Sa to už začína. Hej, konečne sme začali hrať Minecraft. Normálny. Hej, ježiš, ja už neviem, koľko toto video má. Len keď dúfam, že nebudeme, lebo sme asi 10 minút, 10 alebo 15, možno 20. Takže ešte ďalší 15 a môžeme skončiť. Už asi to bude potom koniec, lebo by sa to dávalo na YouTube väčšina vety. Ja som našiel prasiatko, ktoré som si teraz krásne... A to kde si našiel? Toto je nejaký varb, alebo čo? No, to je varp voľný svet. Voľný alebo voľný? Voľný. Čo, veď teraz sme boli vo voľnom, čo tam bol ten začiatok. To bol nový svet. Aha. Tak budeme... budeme mať dom pod zemou, alebo urobíme si krásny veľký dom? Ale krásne veľký a tam si budeme veľkú resku. Ale tak kde inde. Ja neviem, veď to sa mi to zdá neobývané, no. V lese. Veď áno, lebo v lese sú aj Stromy. zvieratá, aj vod? To čo je? Veľká diera, čo tu spravil taký admin. Aha, to ozvorili. A zrejme to bol Misho 01. Ja už mám vlastne pol staku dreva, takže to by mi asi mohlo stačiť, ne? Možno. Veď tu sú všade tie díry, ty vole. Ja mám jedno drevo. A našiel som krásny pozemok, kde by sme mohli krásne zostať. Aj kravíčka tu je. A blízko spánu, super, takže tu si dám set home.
A tu aj krásne sa zastaneme a práve si idem A kryť ja kravu. idem dookolo, počkaj, zabij ovce, lebo potom bude z toho aj posteľ. No áno, ale ja si musím najprv zabiť kravy. A tu je ovca, takže môžem ti A ja mám splniť tvoje želanie. Ja mám vlastne 2 vlny ešte, už len 2 vlny. Čiže Ó, si to tu je môžem- ale tých zvierat, wow, tu sa ich bude spawnovať. Ja som Vlna, našiel... kasa. Tu som našiel nejaký dom. Dom. A goldová podlaha. Ale problém je taký, že... Dajú sa otvárať česty? Dajú? No super. Nič v nich nemá zatiaľ. Aha, má nejaké kamenné nástroje, vôbec nič cenné. Zatiaľ vôbec nič cenné, ale má to tu všetko s goldou. Podlahu celú s goldou, ale nemám to čím vykopať. A však nebudeme grifovať, veď to. Není slušné. Nie to, nič by sme z toho nemali z tej hry. Dobre, tak ja by som mohol na teba TPA. No nie, no lebo ja som práve a set ho mám úplne inde, takže počkaj. No práve som na úplne dobrej výprave. A bude to blízko spawnu. Počkaj, ja ťa vidím, nemusíš. Či si to ty? No, si to bol ty. No práve tu nikto není, takže som to asi bol ja. Určite si to asi bol ty. Takže tu je spawn. Akože kde je spawn? Tu je. Tu sa spawnem, alebo čo? Nie, tu je spawn, náš spawn. Aha, ale toto som videl, ja som išiel okolo. Okej. No, takže to by sme sa... Tam je ten dom. No, takže to by sme sa mohli uziliť, ja tu a zatiaľ že pokosím túto trávičku a nasekám také dreva a môžeme si stavať dom, lebo tu už fakt nič není robiť. Ja si urobím dom na strome, či? Ne, zlý nápad. Ale najprv musím urobiť dom taký len kockovaný, lebo... Mali by sme mať vlastný. Takže je spoločný? Dve poschodia a že počasie si ho vylepšovať. OK, ja mám horné. Zaberám si horné poschodie. Ja si horné. Jasné. Ale budem mať dolné. Jasne. OK, jedna z dreva, to si vykraftím. Ježiš, mne to trošku laguje, takže seká mi to trošku pri tom stavaní. Bude stačiť nejak takýto, alebo... Áno, takýto tvar. Ale práve neviem, kde si, no, lebo... No, čo s tebou aspoň teda ty vybereš také miesto, že kde je a najviac toho ako... No, ale to tiež nie je zlý nápad, no, lebo bude krásny výhľad. A sú zapnuté monstra? Sú, však som ich všade videl, ale práve tu nejsú, lebo tuto na nie je obývané a je tu svetlo od mesiaca. No ja ho nevidím s tým mojím tajný. No, short. Prepáčte diváci za to tajný, lebo mne to by fakt bol taký zážitok, kebyže to mám na fár, že by ste z toho let's playu mali... Nič. Áno. Dobre, vieš čo, tak ty dostávaj dom a ja urobím také, že crafting a... No a ty by si mi mohol ísť nasekať také drevo, lebo ja nič nemám. Ja mám tak, dám ti. Chceš? Môžeš, len teraz si zamknutý. Tu ho máš. Haló? Počkaj, tu sa robia dvere. Kde? Aha, dobre. Tu! Tu máš ten 10? Aha, tu je ten. Dobre, na. Zober si ho. Jej, super, díky. Ale to musím takom postaviť. A urob si posteľ a vyspí sa, lebo chcem... Nemám. Nemáš? Nemáš vlnu? Zabíja ma hlad. Tak ja ti dám, kde si. Ne, už mám. Však som si aj nazbieral. Nemáš vlnu? Nie, no mám iba jednu. A ja mám ešte jednu pre teba, takže ešte jedna chýba, tak počkaj. Sliepočka, ty mi nepomôžeš. Jasné. Čo? To sme pri spawne, ty oni? No veď ja som ti to hovoril. Ja som to nevedel. Musel si to vedieť, no lebo si mi to pred pár minútami hovoril. Takže ja som išiel úplne inokadiaľ.
Že sa napapám a idem ti zahnať tú jednu vôľu. No takže veľmi šťastní diváci, takže možno za 5 minút už budeme končiť, no lebo ja už za chvíľku budeme robiť aj strechu. A druhé video bude o tom, ako budeme v bani a také tie veci. A my tu budeme asi aj hrať mimo kameru, tak potom vám povieme, kebyže nejaké novinky sa nastanú. Tak my vám... Ne až tak môže, až ty, alebo, no, aj to možno sa stane, ale že nie úplne. Aha, že, wow, je tu nejak veľa hráčov už. No, 4. Radši si daj F1 na chvíľku. Nečo? Prečo? Nič netreba. Nečo? To si len... Ježiš, však my sme tu v blízkosti spawnu, no tak to bude fakt perfektné. No, krásny výhľad. Dobre, takže ten hráč sa leftuje. Ne na dlho. Fakt? Prečo? Uvidíš. OK, takže mám pol staku dreva, takže mi to možno vystačí. A ja neviem nájsť ani jednu blbú ovečku, ale nechoď preč, lebo ja tam nemám set home. No, tak si tam mal aj dať. Už som na to znovu len my dvaja, super. Asi to prišiel len house kontrolovať. Iron bloky som našiel. Nezbieraj ich, lebo nemá ani s tým, aj tak by to nebola férová hra. Jasné. Jo. Joindol sa. Škoda. Ale zavadzá tu. Nezavadzá. Ale je blbá ovečka, neviem nájsť ani jednu. Ja ti možno nájdem, keď pôjdem tak kde. Ale ty potrebuješ, ja nie. Kostlivec! Kill. Upsi. Kill. Ne. Home. Wow, nie, tam není home. Potvrď. Ochraň ma. Ty máš šípy v rukách. Hej, nemám šípy. Kde je dom? No, aha. Kde je dom, Som troška od neho odišiel, ale viem, kde je. Počkaj, len sa mi nazbieral asi niečo, lebo bol by ma už zabil, keby som nezal home. No, dávaj, kde? Počkaj, mám 5 srdiečok, ešte ďalší 5, možno pôjdem. Prepáčte, toto diváci vám viete, mám málo toho, takže musíte trošku počkať. Tu je vlčík. Už môžem ísť, takže dávam home a ja už som teba... tu našiel sám. Vidím, práve si tam išiel. No tak si tam rovno daj si home a aj ja, lebo ja som si dal a predtým inde, no lebo som si myslel, že budeme aj tak kde bývať. Dobre, takže ja mám len pre seba posteľ. Aha. Však, nemôžeme. Ja idem nájsť takú ovcu a pojem. Tebe stačia dve, keď ty máš jednu a ja mám ešte jednu pre teba, tak tebe už stačí len jedna. Ja viem, ale musím mať 3, teda 2 ešte. Nie, ja mám jednu pre teba a ty máš ešte jednu u seba, no tak na čo by si ešte ďalšiu? Pre istotu. Tak dobré. Lávy. Dobre, takže diváci, ja si myslím, že toto by asi na dneskajšok stačilo. Bol to taký úvod do tohoto let's play, aby ste sa trochu vžili. Takže ďalšie video bude určite... Bude o tom, o nejaké 2 dní alebo 3 dní bude o tom, ako pani, ako si už kraftíme veci, ako si dokončíme dom a také tie veci. Takže dúfam, že vás to veľa bude viac baviť než toto video, takže dúfam, že ste sa zabavili, takže... Práve preto toto video nazveme určite, že tie začiatky alebo niečo také. No, ako vždy. No, dobre, takže
toto by mohlo byť pre dneskajší deň všetko. Ja sa vám za všetko ďakujem, za všetky lajky, ak teda nejaké budú, A ja. aj No, za odbery. A ešte chcem, aby ste navštevovali kamarátov kanál Max Weber. Tak a ešte v popisku videa bude IP na tento server. Takže takže díky, môžete kľudne písať. Hej, jasné. Takže díky, že ste pri nás vydržali a čaute.